Dnes se stále více mluví o psychosomatických nemocech. Sami lékaři připouštějí, že zbloudilá a nešťastná duše, která se ocitla ve slepé uličce, má k uzdravení mnohem dál než duše, která se těší na uzdravení a hledí do budoucna pozitivně. Obecně lidé, kteří dokážou být jaksi nad věcí, jsou prý zdravější než ti, kterým říkáme bručouni. Osobně věřím tomu, že jsme stvořeni jako bytosti s duší, o kterou musíme pečovat podobně jako o tělo, které nám Bůh také dal k životu. Navíc je v nás ještě kousek ducha Božího, ten životní dech, který nám umožňuje stále znovu a znovu se nadechnout. Když bude naše duše bloudit, projeví se to i na těle. Osobně, když mám pocit, že moje duše jaksi ztrácí směr a cíl mizí z dohledu, tak se modlím. Sám, tiše, v autě, ve vlaku, kdekoliv. Dělala to tak i moje prababička. Říkali o ní, že je dobrou duší obce. Moji bratia, keby niekto medzi vami zablúdil od pravdy a keby ho niekto obrátil, nech vie, že ten, kto obrátil hriešnika od jeho bludnej cesty, zachrání jeho dušu od smrti a prikrie množstvo hriechov. Čo nás privádza k tým, ktorí ako si zablúdili na ceste k Bohu alebo nedokážu zvíťaziť vo svojich zápasoch s hriechom? Vždy, keď čítam tento biblický verš, tak ma napadajú dve myšlienky. Prvýkrát som ich počul, keď som študoval na vysokej škole a chcel by som sa o ne podeliť s vami. Tá prvá myšlienka je, že keď prichádzame za niekým a snažíme sa ho priviesť do zboru preto, pretože chceme, aby náš zbor nebol poloprázdny, aby nás bolo veľa v počte a na papieri, tak sme zlyhali. A vôbec to nemusíme robiť. Našou úlohou nie je naplňať zbory, našou úlohou je privádzať ľudí ku Kristovi. A tá druhá myšlienka. Keď prichádzame za nejakým bratom, sestrou či priateľom a vidíme, že žije v hriechu a robí niečo, čo mu ubližuje a prichádzame s napomenutím, robíme to preto, aby náš zbor bol čistejší. Aby náš zbor vyzeral sveto, aby sme boli dobrými kresťanmi. Aby naša cirkev vyzerala zvonku taká nádherná, dokonalá. Tak to nie sú tie najlepšie pohnútky. To, čo by nás malo viesť k ľuďom, je láska. Láska by mala byť to, kvôli čomu prichádzam k svojmu bratovi a napomínam ho, pretože mi na ňom záleží. Ja viem, že cesta, po ktorej kráča, nie je správna. Ja viem, že keď ďalej bude kráčať po tej ceste, tak možno sa s ním nestretnem v nebesiach a tak strach. Strach z jeho spasenia, strach z toho, že sa nestretneme v nebi s Bohom, by ma mal viesť k tomu, aby som mu prehovoril do srdca. Tak nám profesor povedal, ak táto láska nie je vo vašom srdci, zostaňte doma, zavrite svoje ústa a nič nikomu nehovorte. Myslíte si, že existuje přímá souvislost mezi uzdravením, odpuštěním a modlitbou?